Predstavujem vám učebnú pomôcku Ekoprírodoveda 1, ktorá sa skladá, alebo ktorá obsahuje 4 ekosystémy. To je les, rybník, lúka a farma. Sú obrazy, ktoré majú rozmer 40 na 60 cm. Každý jeden ekosystém, ktorý som menovala, má svoje zvieratá, rastliny a stromy, čiže každý jeden živočích, ktorý sa vyliahol z vajíčka, je v ovale. Každá jedna rybka je v trojuholníku, vo väčších obdĺžníkoch sú cicavce, v menších obdĺžníkoch sú rastliny, vo väčších štvorcoch je hmyz a v menších štvorcoch sú konariky stromov a plody stromov, čiže znaky stromov. K jednotke dodávame 5 druhov kontajnerov a 15 druhov odpadov. Všetko je na magnetku, magnetky krásne držia na hociktorej magnetickej tabuli. Pre základné školy dodávame ku každému živočíšnemu druhu, alebo teda ku každému jednému obrázku aj názov.